Máš rada svoju prácu, ale cítiš, že ťa to stojí príliš veľa? Dávaš všetko, ale máš pocit, že to nestačí? V tvojom vnútri rastie vyčerpanie, stres, tlak, stráčaš svoj voľný čas, vzťahy a samu seba? Ak áno, nie si v tom sama. Pomáham väčšinou ženám, ale i mužom, ako ty, prekonať vyhorenie z práce pomocou techniky Theta Healing, ktorá ti pomôže nájsť vnútornú rovnováhu, nastaviť zdravé hranice a zvládať stres bez toho, aby si musela obetovať svoju kariéru alebo vzťahy. Theta Healing pracuje priamo s tvojim podvedomím, kde spolu odhalíme a prepíšeme vzorce správania, ktoré ti bránia cítiť sa slobodne, ako napríklad strach povedať nie, perfekcionizmus, potrebu vyhovieť všetkým alebo obavy, že nebudeš prijatá a milovaná. Tieto vzorce často siahajú až do detstva, ale ovplyvňujú tvoj život aj dnes. Počas terapie spolu identifikujeme tieto bloky a naučíš sa, ako nastaviť zdravé hranice, nájsť svoju vlastnú hodnotu a zvládať stres. Okrem terapie dostaneš aj ďalšie nástroje a pomôcky, ktoré ti pomôžu zvládať každodenné výzvy samostatne. Investuj do seba, zvládni vyhorenie, objav, aké je to znovu sa cítiť slobodne a šťastne a staň sa tou najlepšou verziou samej seba aj bez niekoľko týždňového nutného odpočinku. Ozvi sa mi ešte dnes.